Čau Martin. Čauko, ahoj. Čau, som rád, že si prišiel ku mne do môjho podcastu. Art Christian Podcast. Dlho sme sa nevideli. Naposledy sme sa videli pri natáčaní. Áno. A pri nejakej práci, ako zvyčajne. Keď som natáčal video Kapler. Ja len prezradím také jednoduché veci o tebe, že poznáme sa veľmi krátko. Pritom veľa Prešovčanov ťa pozná veľmi dobre. Máš veľmi veľa priateľov a veľmi veľa podporovateľov. A si známy filantrop a rád pomáhaš ľuďom. Čiže jednu vec, čo by som chcel od teba, že by si mojim poslucháčom, pozerateľom vysvetlil, že kto si, čo si v skratke do pár viet. Okay. V prvom rade sa chcem veľmi pekne poďakovať a vážim si to, že tu môžem dneska sedieť v tomto príjemnom prostredí na to parádnej stoličke, hlavne s tebou. V krátkosti, ako si vravel, tak možno ľudia ma poznajú skrz tých vecí, že som sa venoval alebo venujem telesne postihnutým, skrz prepravnú službu pre telesne postihnutých. Prevádzkoval som donášku liekov do bytov pacientov, zriadil som prvú kaviareň na Slovensku, ktorú obsluhujú vozičkári. Bol som spoluorganizátor a organizátor akcie Zachránari deťom. Pár ročníkov máme za sebou, takisto Euromobilita bez bariér spoločne na javisku. A z časti ma môžu ľudia poznať aj za 3,5 roka môjho pôsobenia ako komunálneho poslanca. Takže asi toľko v skratke. Takže ty si aj originál poslanec, aj politik. Stále ma to bavilo, tá komunálna politika ako taká. Aj keď som vlastne vypadol potom z toho kolečka, tak tú komunálnu politiku sledujem dodnes, baví ma to, ale moc sa ku nej nevyjadrujem. Takže máš veľmi rád ľudí a veľmi rád pomáhaš ľuďom. Dá sa povedať, že áno. Myslím si, že nikdy som nepovedal nikomu nie a keď som vedel pomôcť, tak som pomohol. Keď som nevedel pomôcť, tak som premostil na toho, kto vie pomôcť a možno dá sa povedať, že som participoval na nejakých také aj známejších akciách, aktivitách a spolupráci aj s inými občianskými združeniami. Čiže aj táto práca ma baví, teraz trošička pomenej, popri svojej práci terajšej. Čiže teraz momentálne sa venuješ karavanom. Tak. Čo ťa viedlo ku karavanom? Alebo ako si sa dostal k tejto zaujímavej tematike? Alebo tejto krásnej téme. Krásnej téme. A zažitkovej hlavne. No, začalo to takto, že mne sa karavany ako také dostali pod kožu, keď som na svoje 5. narodeniny dostal od rodičov prvé Lego, naozaj prvé Lego, kde bol jedno autíčko, ktoré ťahalo taký maličký obytný prívesík, jeden panáčik. A tak som si povedal, že naozaj toto ma strašne bavilo, chodil som s tým všade. A už tedy som si vravel, že príde čas, keď si ten karavan kúpim. A tu ťa môžem prerušiť? Neviem, že by si nestrátil. Jasne. Ale môj syn má 5 rokov a momentálne ho fascinujú karavany. Máme doma už 160 karavan už momentálne a neexistuje nič iné, keď ideme do hračkárstva, že by nehľadal karavan. No, tak vieš, čo ťa čaká do budúcnosti. Ja viem, že ma čaká dobrá budúcnosť, lebo keď budú baviť karavány, tak to bude super. To som chcel na Margo, lebo ty v 5 rokoch je to super. Môj syn Max má 5 rokov a ten ide absolútne caravaning styl, absolútne. Je to paráda, je to úplne, je to super a vravím, že vieš, čo ťa čaká, že možno bude časom chcieť, že by si mu niečo zabezpečil. Takže, to by som sa aj rád sám zabezpečil, lebo rád by som sa k tomu raz dostal, že by som mal nejaký obytný prívez alebo niečo, kde by som mohol aj prespať. Je to pecka. No a vlastne od tých 6 rokov som si povedal, že raz ten karavan chcem mať, budem mať. A stále som to obdivoval, takisto jak tvoj syn v tých hračkárstvách a možno na nejakých fotkách a keď sme chodili niekde s rodičmi na nejaké výlety, tak som to stále obdivoval. A nepodarilo sa mi to až do času, keď s mojou manželkou sme si kúpili náš prvý karaván na prvé narodeniny našej dcery. No a odtedy začal ten kolobeh tých výletov a tak ďalej. Čiže naozaj vieme v tom karavane za rok stráviť veľmi veľa času, myslím si. Taký náš rekord je, možno pre niekoho to bude málo, pre niekoho veľa, ale máme jednu sezónu, kde sme strávili v karavane dohromady, všetky dni, nie za sebou, ale dohromady, keď boli predĺžené víkendy a tak ďalej, nejakých 67 dní. Čiže to je nejaké 2 mesiace, ale je to naozaj pecka. Každý jeden víkend proste sme nabalení a ideme dakam. Čiže to je tak, no a vlastne potom už profesionálne ku karavanu a karavan servisu ako takému som sa dostal skrz s tým, že sme kúpili starší karaván, tak bolo treba na ňom robiť nejaké úpravy a tak ďalej.
tak vlastne zabehol som, tu bol jediný servis, o ktorom som vedel, že funguje. Tak som zabehol za pánom, či mi s tým vie pomôcť a tak ďalej. Stretávali sme sa intenzívnejšie, lebo ten problém bol troška vypuklejší v tom karaváne, keď sa to všetko poodkrývalo a trebalo tam viacej roboty robiť, takže sme vlastne nadobudli aj nejaký vzťah. No a ja som videl, že to je veľmi dobrý človek a možno chýbalo mu niečo, čo by som možno vedel ponúknuť ja. Čiže on je naozaj veľmi manuálne zručný, šikovný a videl som, že možno mu chýba nejaká forma reklamy, nejaký marketing a tak ďalej. Tak som ho raz pozval na pivo. Stretli sme sa, to sme si ešte vykali, tak sme si potýkali, tak som mu navrhol, či by sme dokázali spojiť nejaké nádoby a vlastne založiť vlastnú firmu a vlastne takým spôsobom proste fungovať. Stalo sa tak v roku 2018. Funguje to dodnes. Z mojej strany trošička s jednou takou maličkou prestávkou, nutenou, ale znova sme vlastne v tom kolobehu a vlastne fungujeme takto. Mám takú otázku. Ako sa ti podarilo našporiť na karavan? Lebo viem, že to je v dnešnej dobe je to veľmi drahé. Ja som spomínal, ten karavan, ktorý sme mali, my sme ho teraz predali vo februári, tak on bol starší už. Hej. To bola 96 ročník, čiže nejaký youngtimer. Hej, čiže ten stál, poviem, že nejakých 11 000 eur. Čiže to zase nebol taký veľký peniaz, ale zase do tej opravy to ma zase dobehlo. Hej. To je jak malá loďka, jak stará loďka. Tak som si už potom povedal, že keď už do ďalšieho, tak radšej do niečoho nového alebo novšieho. Už asi do takého staršieho moc nie, ale vtedy to tak bolo, že tešili sme sa z toho veľmi. A tešili sme sa vlastne do februára. Čiže a práve chcem povedať, že jak sme navštevovali tie kempy, trošička sme boli takí známejší s tým karavánom, pretože ja každú jednu prácu, ktorú som robil, tak som sa snažil mať špeciálnu ešpezetku, špeciálne značky. To znamená, keď sme mali donášku liekov, tak sme mali s tým, že vtedy ešte neboli také špezetky, ako sú teraz nové, že si môžeš dať všetky písmena, aké ty si vyberieš. Vtedy si sa musel nejakým spôsobom zacieliť na to PO, že sme Prešovčania. Tak mali sme žltú Fabiu, polepenú ako s liekmi a tak ďalej, donáška lieku. No a špezetka hore bola taká podznačka, skočíme vám po lieky. To bola prvá špezetka, druhá špezetka. V rámci kampane, keď som sa uchádzal na ten najväčší post primátorský v roku 2010, keď sa nemýlim, tak sme mali Prešov po novom. Hej. Keď som pôsobil na Červenom kríži, tak to bolo PO Cross, čiže Prešovský kríž. No a čo sa týka toho karavanu, aby som sa vrátil k tomu, tak to bolo, že manželka Ivetka, píše sa Ivet s tvrdými a dvojitým V, Lia, dcera, Daniel, syn, Martin ako ja, cestujú po svete. Hej. Čiže v tých kempoch aj poznali, čiže naozaj to bolo také úsmevné, ľudia nám kývali a fotili si to a tak ďalej, čiže tak. No, čiže ty si bol karavanový influencer. Tak, dá sa povedať. Pred všetkými. Takže toto nás tak akože aj nakoplo, aj tá spätná väzba celková, naozaj tá komunita tých karavanistov je super na tom, že mne sa to strašne páči sa mi to dodne, že keď idú karavanisti oproti sebe, tak či sa poznáš, nepoznáš, každý si máva proste. Lebo tých karavánov je veľa, ale predsa na tých cestách nie je to tak ako bežné osobné auto. Áno. Čiže tí karavanisti nejakým spôsobom sa zdravia proste, je to také sympatické. Čiže je to komunita, ktorá sa rozrastla. Ja sa pamätám, že naozaj my, keď sme si kúpili ten karavan pred tými 9 rokmi, tak nebolo toľko karavanistov. Aj čo sa týka, pozerám aj tie sociálne siete, tie skupiny sa veľmi rozširujú a tak ďalej. Čiže neviem, že toto je teraz boom, ale asi sa vracia niečo, keď sa chodilo stanovať kedysi na poriadne na Širavu a tiež tam chodili s tými prívesnými obytnými autami. Takže tak ono sa to trošička nejakým spôsobom vracia. Je to trošička na inej úrovni, ale je to parádne hobby. Tak ti zavidím mať také hobby. Je to aj moje hobby, ale momentálne ho len sledujem na internete. Je to super, keď je to hobby a zároveň je to aj práca, zamestnanie a tak ďalej. Keď ťa práca baví. Takže tak. No a možno sa dostaneme aj vlastne ku tomu kapleru. Dobre, takže z toho Caravan Service, z karavanov a od Caravan Service si sa dostal k nejakej inovatívnej veci a naposledy sme robili video. Čiže asi by si chcel povedať, že čo to znamená, čo je to ten kapler.
A že máš novú značku a tak ďalej. Tak, no. A ešte mi povedz, ako vlastne si prišiel k tomu, hej? By som chcel vedieť, ako ťa to napadlo, kde si to videl, alebo čo bol ten taký zámer alebo cieľ. Rozumiem. No s tým, že chodíme po tých kempoch, tak chodíme napríklad splavovať Dunaje, na Pieniny a vtedy sa tam stretne strašne veľa ľudí a každý chce kempovať, kto nemá stan, tak si zoberie dodávku. A väčšinou dodávkári naozaj majú len voľne pohodené madrace a takto spia cez týždeň na tom vozia cement a elektroinštalačný materiál. Na Dunajci, na Pieninách napríklad. Hej. A vtedy ma napadlo, že vymyslieť niečo, aby to bolo trošička komfortnejšie pre tých ľudí a aby to nenabúralo tú dodávku jej, ako by som povedal, jej bežné využitie cez týždeň, aby sa neprerábala na stálo. To bol taký akože nápad. No a tým, že vlastne som prišiel k nám na dielňu a vravím spoločníkovi Zdenko, verím, že Zdenko, treba vymyslieť niečo. Ako vravím, aby tí ľudia nemuseli spať na tých madracoch, aby to bolo niečo proste komfortnejšie a tak ďalej, tak dá sa povedať, že to napadlo jeho. Takže my sme to už potom nejakým spôsobom naskicovali a tak. Začali sme to všetko merať, požičali sme si dodávku, lebo dodávku sme nemali vlastnú. Mali sme len osobné autá, čiže od ďalšieho kamoša sme si požičali dodávku na zameranie. Dlho sme sa tomu venovali, dosť dlho sa to vyvíjalo, no nie dlho, tak nejakých 4-5 mesiacov. Hej. Keby si videl ten prvý výrobok, ktorý bol a z akého materiálu, tak dneska sa na tom akože pousmejem. Viem si to predstaviť, ale ten prvý musí byť. No jasne, tak na to sme si to všetko vlastne odskúšali a bolo to náročné, lebo aj čo sa týka lineárnych posúv a tých všetkých karavanistických serpetičiek, to tam naskladať do toho priestoru a využiť každý jeden milimeter a no, naozaj nepresiahnuť nejakú šialenú váhu, aby to dokázal sám človek dať proste do tej dodávky. Tak nakoniec sa to podarilo, sa to vymyslelo. No a vlastne s ďalším kolegom sme si dali úlohu, že vymyslieť nejakú ešpezetku k tomu, aby to nejakým spôsobom korešpondovalo a mali sme možnosť len zo 7 písmen. Zase mali sme už tú výhodu, že už aj tie prvé písmená si mohol doplniť svoje. No. Tak kolegu zase napadlo, že ja hovorím, že zadanie je jasné, treba to 7 písmen a nech sa niečo vymyslí. Tak kolega našiel názov Kapler. Nám sa to veľmi páčilo, pretože Kapler je v preklade spojka. A my sme to poňali tak, že spájať tú nezávislú interiérovú stavbu s dodávkou, zároveň dodávku spojiť s prírodou, ľudí s kempingom a tak ďalej. Čiže pre nás ten názor Kapler je pre nás taký, má veľmi veľa významov proste. Hej. Takže samozrejme už tu máme aj špezetku, máme predvádzacie vozidlo naše, s ktorým chodíme vlastne po firmách a po výstavách, olepené celé komplet, zase tam je moja rodinka, manželka, dcéra a tak ďalej. A je to zase nám veľmi dobrý kamarát, fotograf, nám spravil taký rez tej fotky, dá sa povedať, teda toho Kapleru, aby tak z profilu bolo vidieť, že čo ten vlastne Kapler je. Hej. Čiže, to vizuál je veľmi pekný, čo máte na tom aute. Snažíme sa proste aj takým tým reklamným štýlom, aby to malo hlavu, päto, aby to nejakým spôsobom vyzeralo dobre. No a čo sa týka Kapleru, najprv sme povedali, že názov, je to vlastne nezávislá interiérová stavba. No a máme vlastne možnosť aj vidieť to, budeme to možnosť vidieť na videu. Čo, tak máme to aj video, sme si to pripravili. Takže je to vlastne nezávislá interiérová stavba. Vám dať hlas, alebo čo? Nie, ja to budem vlastne, to obkecam. Jednoducho, má to 450 kg, je to na 4 nožičkách. A prakticky dáva sa toto prázdnej dodávky do dodávky, ktorú bežne užívate na svoju stavebnú pracovnú činnosť. Jednoducho, prvá nožička dole, dá sa pätka, druhá nožička dole, tak pôjde postupne tretia, štvrtá. A ten celý Kapler, vlastne to je taká, to je jak krabica, by som povedal, hej, vojde dovnútra úplne jednoduchým spôsobom. Jeden človek to dá, naozaj už keď má nejaký drive, tak fakt za 7 minút to dá dovnútra aj s gurtňovaním, hej, teda uchytením. Teraz už, jak sme vnutri, tie pätky sa spustia na podlahu. Hej, ono to dole sú také kolečka. No, že máš tam nejaké bezpečnostné, že by si to nezničil dodávku. V podstate nemáš ale to ako zničiť. Teraz sa to zagurtňuje, otvorí sa panoramatické okno, dvierka a prakticky
teraz sa vysunú tie strany, lebo keby to bolo tak celé roztiahnuté, tak ty do dodávky nevojdeš a vysunie sa strecha. Máme teraz novú strechu, takú kupolkovitú, z takej parádnej látky. Super. No a vlastne tu obkecávam, čo to vlastne všetko obnáša, lebo všetko tam naozaj je. Je tu vonkajšia sprcha, strašne veľa úložného priestoru. To je asi základ. No, tu je nádoba 45 litrová nádoba na vodu čistú, 45 litrová nádoba na vodu odpadovú. Je tam boiler na ohrev teplej vody. Máme tu vlastne kuchynskú časť, kde je batéria zmiešavacia, teplá studená voda. Ideme ďalej, tam by mal byť plynový varič, plynový varič, klasicky na kartuše. No a tu je taká skrinka špecí, ktorá sa otvorí smerom k sebe, do boku. Tam je ešte tiež úložný priestor, tam my máme príbor a ešte sa preklopí. A tu môže sedieť jeden človek, hops, a tu môže sedieť druhý človek. V ďalšom modeli máme ešte v zadných dvierkach ďalší stôl, takže naozaj 4 ľudia sa plnohodnotne najedia. No a tým, aby sa tu človek mohol natiahnuť plnohodnotne, tak táto celá skrinka sa dá hore zdvihnúť. Ona je tam adaptácia, na videu som mi nedal, ale ona je to potom drží hore. Tu je zasúvka na 230 V, dve USB-čkové zasúvky. No tam je meničná päťa s trakčnou batériou a zároveň s nabíjačkou. Tu je taká väčšia skrinka, trojpolicová. A naozaj teraz už budem asi ukazovať len toto je skrinka na veľké paplóny. Naozaj toho priestoru je tam strašne veľa. By som nepovedal. No, veľmi veľa. Naozaj. No, tu je kompresorová chladnička 230 aj na 12 V a to sú ďalšie. Tu je taká maličká izbová klíma. Teraz máme takú novšiu klímu s takým rozprašovačom. No a tu vlastne na spanie sa dajú 6 hranolov do tých medzier a krásne tieto dva madrace, ktoré sú počité doskou a získaš vlastne spanie 175 na 2 metre. A toto tu je pre mňa najvzácnejšia a najvďačnejšia vec, pretože to je úložný priestor v tých bočných dverách, kde máš chemické vecko, kde si môžeš dať kempingovú výbavu, keď si cyklista, dáš si tam bajky, keď si snowboardista, snowboard, proste každý podľa svojho druhu. Teraz montujeme také háky na bicykle, aby boli na stojaka. Čiže preniesne si tam všetko, komplet všetko. Čiže naozaj toto je veľmi vďačný priestor na to. A hovorím, tá alfa omega toho celého je, že naozaj užitkovú dodávku, ktorú používaš počas týždňa, za 7 minút z nej máš karavan so všetkým, čo k tomu patrí. Toto je vlastne ešte tá dodávka, ktorú sme mali zapožičanú. Aj so značkou. Teraz už máme svoju vlastnú. No a prakticky panoramatické okienko. Bim. Teraz už máme také krásne hliníkové schody. No, čiže je to pecka. Naozaj je to parádna vec. Je to 450 kg, ako som vravel, že to ani auto nezaťaží, to skôr je vďačné. A strašne veľa úložného... No, ti to pomôže. Presne tak. Strašne veľa úložného priestoru po tých bokoch. Krásne si tam dáš trvanlivé potraviny, rekesy s pivom, s vodou. Ale to je aké brutálne. Si zober, že máš stavebnú firmu. Ak by sme teraz riešili, robíme montované domy. Áno. A že potrebuješ byť týždeň na stavbe, tak reálne máš dodávku, ktorú máš. Áno. Prídeš na stavbu, mu naložíš, lebo musíš naložiť svojim materiálom. Večer sa v nej vyspíš, že ráno si na stavbe zas. Áno. Lebo sme riešili práve, že karavan, ale vtedy ešte neexistovalo toto. Čiže Clayton rozprával, že chce kúpiť karavan. Ale toto v podstate, si predstav, že máš fleet 10 dodávok a máš 10 svojich zamestnancov, ktorí jazdia na tých dodávkach so svojou rodinou alebo mladou rodinou, dajme tomu, a chceš ísť na firemnú, ja neviem, ale mám toľko napadov na rybačku, na domašu, hoci kde, alebo chceš ísť s Európou. No ono to je... Si predstav DHL-ku s 20 autami, ktorá má takýto fleet pojazdných, ako sa povie. Keď si kúpi niekto ten Kapler od vás, on dostane komplet výbavu, ako som videl tam, že tam je záchod aj všetko full. Presne tak, všetko. Čiže on nič nepotrebuje? Nepotrebuje riešiť ten problém? Absolútne nepotrebuje riešiť nič. Má tam všetko, čo potrebuje hľadať. Čiže to je super, to je úplne, že... Ono vlastne, to je aj ten cieľ náš, aby sme nejakým spôsobom zašli pod kožu aj my ostatným. A aj ak ty si spomínal nejakých podnikateľov, naozaj aj vo forme nejakých benefitov a nejakej formy, ja to nazvem, firemnej kultúry. To znamená, ak máš flotilu nejakú dodávku, tak naozaj, povedzme si pravdu, dnes bežný radový zamestnanec pri všetkej úcte má problém kúpiť si obytný príves alebo autokaravan ako taký, ale chodiť na výlety s rodinou chce. Hej? A ak by bol
zamestnávateľ nejakým spôsobom naozaj lojálny a v rámci tej firemnej kultúry a tých benefitov zakúpil kapler, kde my vlastne, keď to berie firma, tak my to fakturujeme, alebo dávame doklad ako pojazdná kancelária. Čiže tam sa to dá krásne aj odpisovať a tak ďalej, hrať s tými nákladmi. Tak nielen odpisovať, ale mať ako benefit pre zamestnancov. Tak, a to je jedna vec, že... Jedna vec sú dáne a druhá vec je... Presne tak, áno. Toto je to dôležité. S tým, že teraz budem modelovať, tak dneska berie to, vlastne tento víkend to zoberie Fero, lebo chce ísť so svojou rodinou na rybačku. Na ďalší týždeň to zoberie Jano, lebo chce ísť so svojou rodinou niekde pobicyklovať. A ďalší to zoberie, lebo chce ísť len tak pokempovať. Čiže môže to rotovať celý rok, 52 týždňov to môže rotovať, lebo s tým môžeš ísť v zime, v lete. Je to prispôsobené na zimu, na leto. Ja ešte potom aj poviem, čo my tam vlastne domontovávame. Čiže... Ešte mi to pripomína v podstate, ako za komunizmu sa chodilo na tie, ak sa povie, na tie... Nejaké zájazdy? Alebo... Zájazdy a boli tie kempy, ktoré boli postavené pre podnik. Okay. Ale v podstate jeden podnik môže mať týchto kaplerov vo svojom sklade, také DHL-ko príklad, keď sme už začali s týmto, tak môže mať vo svojich skladoch 40 takých kaplerov a po celom Slovensku a reálne môže ponúkať svojim zamestnancom taký benefit, že a je to vďačná vec, naozaj strašne veľa tých zážitkov. Aj z marketingového hľadiska, ak si vieš predstaviť, aký content by oni dokázali vyrobiť, keby mali takých iniciatívnych šoférov, ktorí by začali touto DHL-kou dodávkou. Nemusí to byť DHL, môže byť to nová špedičná spoločnosť, ktorá si chce zrobiť promo. A títo by mohli úplne, že raziť si internety. Tých možností akože strašne veľa. Vravím, že čo sa týka tej motivácie a naozaj ten kontakt s tou prírodou, lebo naozaj, ako som vravel, veľa ľudí tú možnosť nemá. Ale ako náhle vidíš, že tvoj zamestnávateľ ti dopraje, hej, a ty naozaj máš možnosť si to nahodiť cez víkend, staráš sa len o auto, zaplatíš si naftu a jazdíš. A poplatky, hej, klasika. A to je vlastne celé a naozaj zažiješ to. Work-life balance. No. V podstate môžeš mať pohodlné ubytovanie, hoci komu. Naozaj tých možností je veľa. No, jak som vravel, že teraz spomínal som tú klímu, lebo je leto, ale my domontuvávame 3 veci navyše. Do tých bežných dodáviek, ktoré ľudia akože užívajú cez týždeň, ako na tú elektroinštalačnú činnosť, stavebnú činnosť, na všetko, tak domontuvávame markízu, domontuvávame jednostrešné okno v tej časti, ktorá je tá užitková a takisto nezávislé kúrenie. To sú 3 plus solárny panel. To sú 4 veci, ktoré absolútne nejakým spôsobom nezaťažia tú dodávku a nenabúrajú jej ten chod proste. Aj keď používaš tú dodávku cez týždeň, len proste tebe tá markíza nezavácia. Ale ty potom si ju cez víkend nahodíš ten kapler a prakticky v kempe ti už nič nechýba. Keď máš dodávku, tak máš aj priestory, kde by si to vedel aj skladovať. Presne tak. Toto je, jak som hovoril, je to interiérová záležitosť, to znamená, skladovať to treba buď v garáži, v nejakom sklade, alebo pod nejakým prístrežkom. To mi je úplne jasné. Samozrejme na to šijem aj plachty, keď to chce niekto do exteriéru, ale pod nejaký prístrešok. Pod nejaký prístrešok. Ale vravím, spätná väzba na to je super a čo sa môžem, alebo aj musím pochváliť. My sme prakticky s tým vyšli koncom minulého roka a odvážili sme sa s tým ísť na výstavu do Nitry 21. až 23. marca tohto roku. Agrokomplex Nitra, čo bol. Bola to naša prvá výstava, ale naozaj musím povedať, že spätná väzba od ľudí, tam bolo myslím, že 4 alebo 5 hal. Na tento výrobu bolo niečo úžasné. Lebo dnes už veľa na tej obytnej prieviesce alebo na autokaravany nevymyslíš. Skôr je to o nejakej elektronike a o tých veciach. A o cenovke, lebo to autokaravany dokážu stať viac ako dom. Presne tak. V dnešnej dobe. Naozaj ľudia chodili a naozaj obdivovali to. Na jednej strane fakt tá spätná väzba bola fakt veľmi dobrá a veľmi príjemná, ale hlavne veľmi veľa ľudí vravelo, že to je najlepšia vec, ktorú videli na výstave. A to bolo také zadosťučinenie akože našej práce, že naozaj prišlo niečo nové. Čím sa ľudia musia zoznámiť, musia si to predstaviť, musia to zažiť a tak ďalej. Takže my vlastne zajtra zapožičiavame kapler
s jedným známym z Vranova, ktorí chcú si prejsť s ním a vyskúšať Škandináviu. Hej. Čiže tiež sa mi to páči kvôli tomu, lebo oni sa tu chcú aj do budúcna kúpiť, ale teraz to chceli akože vyskúšať, tak sme spravili taký v dobrom slova zmysle nejaký výmenný barter, že naozaj ja nemám možnosť sa dnes, zajtra ani o mesiac do tej Škandinávie dostať. Oni áno. A naozaj beriem to naozaj takú dobrú spätnú väzbu na to, že chcú vyskúšať práve to, že, no a ktorú som chcel ešte povedať aj, naozaj ja kvitujem, rešpektujem a veľmi sa mi páči aj prerobené dodávky. Toto je akože, je to super. Je to super. Je to super, len je to oveľa finančne náročnejšie. Aj tá dodávka je potom ťažká, nie? Tá dodávka, aj čo sa týka váhy, ale hlavne tá dodávka už nespĺňa ten účel naozaj toho užitkového auta, to je jedna vec. A iné poviem, tá dodávka už stráca ako keby aj na hodnote do budúcna, kdežto ty napríklad dneska máš stavebnú firmu, lizuješ auto, splatíš ho, hej, kupuješ si nové, ale ten kapler ty si môžeš prehádzovať, ten kapler môže, keď sa o ňo budeš starať, tak s tebou dožije. Kdežto, keď je už prerobená dodávka, už len, jak sa hovorí, sa tešíš dvakrát z auta, keď ho kupuješ a keď ho predávaš. Hej. Už len potom musíš hľadať proste ďalšieho kupcu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže nechcem dehonestovať to, ale skôr chcem povedať, že je to iná alternatíva kempovania. Hlavne sa to dá podľa mňa ešte aj viac lepšie opraviť a refitovať určite, a v podstate robiť z toho rekonštrukciu tomu kapleru. Prvá vec, druhá vec je tá variabilita toho, že v podstate môže mať veľký fleet a ten fleet môže využiť na support pri, napríklad povedzme si pri nedobrých udalostiach. Hej. Môže sa čokoľvek stať, máš 30 kaplerov a môžeš pomôcť nejakým ľuďom v núdzi. Hej. To je prvá vec. Druhá vec, môžeš robiť support na festivaloch, veľké festivály, veľké stavy a tak ďalej. Čiže môžeš prísť 40 dodávok obrandovaných a môže robiť support festiválu Pohoda, alebo neviem akému ešte väčšiemu a v podstate bude to vyzerať super. Veď asi v podstate spraviť stenu z toho, zrobiť čokoľvek, lebo vlastne zrobíš si také Lego v malom, keďže mám naše deti, moje dieťa sa hraje s malými autičkami, veľa ich potrebujem mať, tak si to viem postaviť, že to je investícia ako pre veľkú firmu, investícia do kaplera, ktorá má samozrejme fleet a tak ďalej a spravuje tento veci, lebo je to nedeštruktívna vlastne súka do nákladného priestoru. Je to super. A hlavne v porovnaní, čo stojí prerábka dodávky, alebo čo stojí obytý prívez, alebo čo stojí autokaravan. No keď si Slovenská pošta nemôžeš prerábať dodávku na obytnú, lebo prečo by si to robil? Lebo tvojim hlavným cieľom je dodávať, nosiť správy, balíky a ostatné veci. Ale v podstate, keď si ho raz premeníš na niečo, čo je v podstate obytné, tak zmysel tvojho auta prestal byť, na čo bol kúpený. Čiže nemá čo robiť v tvojom účtovníctve, v tvojej firme a tak ďalej. Hej. No, tak to je. Ale keď máš stavebnú firmu, alebo keď máš takú špedičnú firmu, alebo v podstate si len človek, ktorý veľa vecí prenáša, tak toto je investícia, ktorá ti môže zachrániť život, lepšie povedané, a môže ťa posunúť na úplne inú úroveň. Hej. Lebo v živote do motorky čo dáš? Či do dodávky dáš, môžeš dať motorku, môžeš nedať hoci čo. Ale zrobiť tak, že by si tam býval a potom to vybral a máš zase dodávku, tak to sa to len tak nevidí. To som chcel tiež povedať, že je to hlavne aj finančne dostupné oproti tým prerábkam alebo tým obytným príväzcom a ja hovorím, každému fandím. No keď pozerám tieto zariadenia, čo sú tam chladničky, však len tieto zariadenia musia stať minimálne 50% z celej sumy, hej? V podstate celej stavby, hej? No len vravím, že pre bežného v úvodzovkách smrteľníka je to finančne asi najlepšia alternatíva a využiteľnosť ako taká. Musím si chrániť ten akože projekt, lebo mne osobne sa páči, ja sám ho užívam s rodinou. Zase, čo musím povedať a priznať, jediný defekt, ktorý nie kapler má, ale dodávky ako také, je to, že tých 90% sú dodávky, ktoré sú trojmiestne. To znamená, že aj na ten prevoz môžu ísť len 3 ľudia. Áno. A poviem ti, že ten kapler je tak pre 2,5 chlapa na to také originál užívanie. Hej. Ja napríklad teraz, keď sme predali karavan, teraz zatiaľ s deťmi jazdím sám, aj s 2. Pre nás je to úplne ideálne. Teraz bohužiaľ s manželkou sme teraz ešte neboli.
alebo ona zoberie teraz najbližšie kapler, hej, ale zase len traja, hovorím, toto je jediná nevýhoda toho celého. Ale to sa dá v budúcnosti zrobiť nejakou modulovou... Len ten prevoz bodu A do bodu B, stále tu bude len trojmiestna dodávka. No len to, že dodávka, ale máš tie Mercedesy, ktoré majú 6 miest. No jasne, akože sú, hovorím, že 90%, pretože robili sme teraz aj pre Renault Master, ktorý bol 5-miestny, krásne to tam vošlo, proste ten kapler. Tam zase strácaš tú užitkovú plochu. Ale máme sprintery sme robili, do sprinterov sme robili, hej. My sme sa museli... mal taký sprinter, čo mal to 5 miestny, alebo 6 miestny to je, ne? Hej, 6 miestny. Čiže dá sa všetko a tešíme sa veľmi z toho, lebo hovorím, že spätná väzba na to je to niečo úžasné. Hovorím. Teraz som bol minulý víkend som bol len s deťmi, len tu pri nás na Sigorde. No a to je niečo parádne. Keď máš vlastný komfort, že si môžeš gáhnuť, prdnúť vlastne a odpustiť, čo potrebuješ. A ja len čakám, kedy začnú firmy by mohli s týmto začať podnikať, lebo si zober, že mohla by existovať spoločnosť, to sú len také moje nápady, lebo ja mám rád nápady, že si kúpi 50 takých kaplerov a ponúka ich na prenájom ostatným, hej, lebo že ako karavan, vieš. Alebo má 50 dodávok a si kúpi aj 50 týchto a môže to ponúkať ako takú službu, nie ako karavan, ale ako taký support pre, čo jak sme sa bavili, pre ľudí v núdzi, pre špeciálne podujatia, pre kameramánov, pre proste veľké eventy, pre nejaké... Je to krásne číslo. A tá modularita je brutálne dobrá. Hovorím, že my ideme od podlahy a sme vďační za každý jeden vyrobený kus. Máme nejaký plán, máme nejaké ciele, máme nejaké vízie, ale hovorím, naozaj by sme chceli ísť vlastne, ako hovoríme od podlahy, krôčik za krôčikom a naozaj inšpirovať, motivovať, hovorím, či podnikateľov ako živnostníkov, aby si to dopriali sami sebe, či tým zamestnávateľom, aby naozaj v rámci toho benefitu firemnej kultúry, aby sa to dostalo, aby naozaj ten kontakt s tou prírodou a tak ďalej, proste naozaj, alebo pre deti. Pre deti to je niečo neskutočné proste, hej, že ja hovorím, že my od malička, Liuška jazdí s nami od necelého roku. My sme hneď prvý náš výlet bolo rovno do Chorvátska. Hej, s tým karavánom, 196. Rovno do Chorvátska, bez toho, aby som vedel, čo potrebujem. Lebo ja som stále obdivoval, ale výbavu nikdy som neriešil. Až v Chorvátsku som prišiel na to a mal som šťastie, že som bol na rovnej parcele, že som nemusel mať ani tie vyrovnávacie kliny. Až tam som si chodil tam si zistil, čo všetko mi chýba proste, hej. Čiže som prišiel s veľkým zoznamom proste domov a tak sa to všetko potom doobjednalo. Ale dneska je super na to, že už vieme, čo poradiť a tak ďalej, a tak ďalej. A teraz vyšperkúvame vlastne ten kaplerik náš a naozaj teším sa z toho, hlavne tie deti na Daniel syn. Prakticky on s nami jazdí nepreháňam, odkedy prišiel z porodnice, Ivetka si troška oddychla a rovno sme išli proste na tú kempovačku, takže ja ich niekedy tak zo strany vravím, že to už sú rómske deti, hej, že proste ako kočovníci, hej, že ja to na tomto proste je super, že je ten kontakt s tou prírodou. Keď máš dobrú partiu, proste ľudia ideš niekam kempovať, kde my chodíme, napríklad sa tešíme každý rok na toho roku nám to síce nevyšlo. Prvýkrát za niekoľko ročníkov splavovať Dunajec. Hej. Máme veľmi dobrú partiu, veľmi dobrých kamarátov proste. Keby bol vodotesný kapler, mohli by ste tak v kapleri. Skúsili sa po Dunajci dole, no. To je o 5 rokov. Čiže to je tvoj plán na budúcich 5 rokov. No je to možné, hovorím. Vodotesný kapler. No a chodia nám samozrejme aj, doplňame rôzne veci ako merače na vodu, merače na batérie a tak ďalej. My sme do toho začiatku veľmi nechceli ísť, ale už naozaj tú spätnú väzbu a nejaké požiadavky už nám samotní klienti dávajú, hej, alebo tí, čo ten kapler si zadovážili, čiže stále sa nejakým spôsobom proste posúvame, ale dizajnovo veľmi sme sa nezmenili. Akurát sme museli, na tomto videu je strecha Lexanova, ale museli sme vymyslieť niečo práve kvôli, ja si spomínal Sprinter a takisto Iveco Daily. Oni majú ten zadný otvor tých dverí trošička tak skosený a museli sme vymyslieť niečo iné, tak práve kolega vymyslel tú kupolku, takú vystreľovaciu parádnu. Počkaj, to už pretočíme, či? Počkáme. Nie, ono už teraz dám dovnútra a otvorím vlastne... Ešte stačí ti mať jednu uťahovačku, hej, so sebou, takú vrtáčku, aby si to mal jednoduchšie. Predpokladám, že máte takú kľuku. Nie, normálne s tou vakučkou, nie, nič. Za kľúčku, kosíka. Za kľúčku, ja tu normálne Vieš, ono, keď to ideš na výlet, s tým ty to neberieš, že neberiem ani nohy. Vieš, nemáš kde to budem vlastne vyťahovať, vieš. Nebudeš vyťahovať, hej, vlastne. Keď si to doma dáš, zagurtňuješ. A to je celé.
Hej. Vlastne teraz je to pekne hliník, nie? V podstate. Áno. Však nebudem klamať, ja som to natáčal, takže vyzeralo to brutálne dobre. Môj prvý dojem bol, že niečo som také ešte nevidel. No tu je vlastne tá strecha, hej. No táto je vlastne Lexanova. Teraz je Lexanova? Aha, nie, teraz tu je Lexanova. Ten hore je Lexanova, ono je po bokoch má takú látku. No, teraz má vlastne takú kupolkovú a tá sa mi páči ešte viac. To zase ten náš spoločník Zdenko vymyslel tú vystreľovaciu, tú kupolkovú a ona, ten interiér je úplne niečo iné. Toto mi príde také, ako keby trošička sterilné. A teraz toto, čo máme, ten nový model, tak je také izbové, také príjemné proste. A teraz máme aj iné madrace, inej farby, máme teraz také pieskové, také zemité. Je to proste pecka. Máš tam prakticky všetko. Keď naozaj ti postačuje tento komfort, tak nič naozaj ti viac netreba, nič nechýba. Samozrejme... Keď si potrebuješ cez víkend oddychnúť, sa vyspať a v prvom rade je dôležité pre teba vybehnúť na bicykli do prírody, alebo ísť si zakajakovať, alebo ísť na rybáčku, alebo proste ísť robiť čokoľvek, ísť na huby. Presne. Alebo ísť do Tatier, alebo ísť do Talianska, obyčajne, do Alp, hoci kde. No je to super, lebo napríklad... A ešte si, prepáč, že ti skáčem do reči, a ešte si absolútne diskrétny. Áno, vyzeráš fakt reálne, tam nemáš nič, reálne máš v dodávke svoj vlastný obytný priestor, čiže nezbudzuješ nejakú zlodejov, neprivolávaš zlodejov. Keď je tí, ktorí by chceli mať vrtačky alebo niečo, tak potom zistia, že majú vnútri záchod. Tak. A z toho dodávku sa dá sa povedať, že dostaneš všade. Možno v niektorých krajinách sú možno nejaké obmedzenia na nejakých uliciach, ale naozaj je to niečo iné, než ťahať za sebou nejaký príves. Je to stále môžeš ešte ťahať za sebou ďalší karavan, hej? Povedzme si na rovinu, lebo máš guľu. Všetko sa dá. A to som chcel povedať, že ako si vravel, že... Mobilný office s jednou posteľou, perfektné. Notebook, nemáš problém. A ideš na stavbu, nič si nezmenil, nič sa nestalo. Vyberieš, naložíš 45 vecí. No, keď máš nejakú prácu, ktorú robíš z domu a naozaj si chceš trošička zažiť niečo iné. Podcastové štúdio. Napríklad. Trošku malé, ale... Ráno naštartuješ a hovorím, tu len na nejakú horu si vyjdeš a sa ti pracuje úplne nejak inak. No to som chcel povedať, ako ty si vravel, že základ je zobrať bike a ísť niekam. Naozaj, veď o tom to je, že niekam ísť, mať kontakt s tou prírodou, mať nejaké zážitky a v tom Kapleri, povedzme si rovno, druhú väčšinu veci prespávaš, alebo si pripravuješ nejaké jedlo a tak ďalej. Je to ako taký v úvodzovkách moderný stan. Uspokojiť svoje základné potreby, najesť sa, ísť na toaletu a vyspať sa. A 90% v podstate musíš stráviť niekde, lebo si prišiel za niečím, za nejakým zážitkom a ten zážitok je najdôležitejší. A si buď si sám, alebo so svojou polovičkou, alebo s deťmi, alebo absolútne, ja tomu veľmi fandím, tomuto projektu. Je to super. A čakám húfy ľudí, že ku vám vychodili to objednávať, lebo je to cenovo dostupné. Podľa mňa je to cenovo dostupné, nie je to predražené. Na to, keď máš stavebnú firmu, isto máš dostatok peňazí, ktoré si v podstate môžeš zabezpečiť na túto tvoju vec. Môže ti to len pomôcť v tvojom podnikaní, lebo fakt ti to môže pomôcť, lebo napríklad taká stavebná firma, môžeš tam niekoho prespať na stavbe alebo na stráži. Môžeš strážiť zemiaky na východnom Slovensku s kaplerom bez problémov, nepotrebuješ riešiť stány hlúposti. A spať na Štiráve chlapci by mohli namiesto Škodovkách spať v kapleroch. Mohli by zobrať tatkovú dodávku s kaplerom a nemuseli by spať na madrácoch. To je síce jedno. Ale asi toto, brutálne to je. Kde sa vedľa seba máš hotel. No, ale hovoríme, ako ty vravíš, je to nenápadné. Jedno môže byť pojazdná kuchyňa. Štýl Kapler. Tam sa dá všetko domontovať. Máme teraz vlastne sprchy dovnútra. Dávame tam, ako sme videli chemické vecko, tak prišli si ľudia dať spraviť sprchu, ktorá je tiež vyberateľná. Čiže taká vnútorná časť? Áno, do tej užitkovej, ale normálne 60x60 úplne. Vanička. Potom takú doplnkovú kuchynku. Potom, keď sme tam montovali pre snowboardistov na boardy stojany, pre bikerov, teraz, jak som vravel, tie haky. Tých možností je strašne veľa. A to už naozaj, už to vymýšľajú samotní ľudia, tie svoje potreby, ktoré vlastne potrebujú aj prispôsobiť. Ale samozrejme, všetko, aby bolo odnímateľné.
Hej? No jasné. Aby s tým nebol problém, proste, aby to nezavadzalo. A naozaj, my sme s tým stotožnení. Ja vravím, xkrát som povedal na firme, že ja by som si to sám kúpil. Nie preto, že je to náš výrobok, ale naozaj preto, že čo to vlastne všetko obnáša a čo to všetko na to stačí. Keby naozaj som mal nejakú voľnú dodávku a chcem ísť niekam kempovať. Čau. Proste, no, ja by som si takisto kúpil. Kebyže mám dodávku, tak mám dodávku, ale bálnik. Hej. Mám aj vysokozdvižný vozík. Ale kebyže mám takúto dávku, ktorá je taká, tak isto by som si to... Minimálne by som nad tým rozmýšľal. No od tých dĺžok... A v dnešnej dobe, čo môj syn rieši, z fleku. Ani by som nerozmýšľal. Ani by som nerozmýšľal. No Uvidíš, možno uvidí video, budeš ďalší zákazník. On to už videl, ja ne fanúšik každej veci. Loďky sa mu nepáčili, ale keď som ukázal v jachte, že vnútri je to isté, čo v karavane, obytný priestor, tak už sa mu páčia aj loďky. Čiže mu sa páči ten princíp, že niekde bývaš s rodinou, alebo a zdieľaš zážitky spoločne. Hej? To je hlavne základ. vonku z domu. A že si von z domu. Presne tak. Bývam v byte, čiže nemám nejaký pozemok alebo niečo. Mám jedinú možnosť vypadnúť, ako vypadnúť z domu, je niekde ísť na výlet. Čiže a vyjsť s vlastnou dodávkou na výlet. To je fajn. Aby som mohol spať aj v garáži napríklad. Keby som mal taký kapler. No toto sa nám stalo, aj keď parkujem u nás na dvore, my zase bývame pod lesom, čiže my aj doma máme kontakt s prírodou, ale predsa chceme takam ísť proste, že to je o tých zážitkoch proste, aby sme naozaj, by si deti, aj takové ja dneska môžem povedať, že s našimi rodičmi sme chodili veľa, takisto manželka Ivetka tiež veľakrát rozpráva, že koľko zážitkov mala s rodičmi, ja chcem to isté preniesť na svoje deti. A aby si pamätali, a naozaj, či Liuška ešte chodila do škôlky, tak naozaj pani učiteľky stále sa pýtali, každý pondelok, keď sme prišli niekde, kde ste boli a čo ste zažili a tak ďalej. A dneska Liuška, keď sa pozrie na mapu a vidí nejaký názov, proste, a však tam sme boli, a tam bolo to, tam sme boli, tam bolo to, proste, že ono to zachádza aj tým deťom proste pod kožu. A samozrejme ten kontakt aj s inými ľuďmi proste. A už keď prídeš do kempu, tak to je, ako dá sa povedať, kvázi jedna rodina. Len hľadaš nejaké deti, ktoré sú približne rovnako staré ako naše, aby tam bol nejaký prierez a postarané. Ešte jednu takú vec, že náhodou máš nejaký vtipný moment s karavanným? No, vtipný moment. Čo si zažil napríklad? No, lebo že by sme to odľahčili, že by sme to nemali také brandové. Určite zážitok, na ktorý nikdy nezabudnem, a to sa stalo práve na Pieninách. Niekde sme išli prvýkrát, potom v Chorvátsku sme si išli spraviť s Ivetkou aj s Liuškou ešte jeden výlet a Ivetka hovorí, tak poďme na tie Pieniny. Ja som Pieniny nepoznal, akože vedel som, že Červený kláštor a tak ďalej, ale kemp ako Pieniny som nepoznal. A videl som to len na fotkách na internete a zapamätal som si nejaké fotky, ako by to proste malo vyzerať. No a my sme vošli prakticky už do toho kempu, to bolo v tých štátnych lesoch, lebo tých kempov na Pieninách máš viac. Teda dva, jedno sú ešte v Haligovciach. A v tých štátnych lesoch sme prechádzali kolo takej budovy, ktoré až potom sa dozvedelo, že sú sociálne byty. To nie je toaleta. A išli sme okolo takej elektrickej prípojky a Ivetka mi vraví, že Martin, že tam bola elektrická prípojka, však tu je ten kemp. A hovorím, Ivetka, to nemôže byť ten kemp, však tu musia byť nejakí ľudia. My sme mali v úvodzovkách také šťastie, že tam nebol absolútne nikto. Absolútne nikto. A na tých Pieninách proste sa to nestáva, alebo málo kedy sa to stáva, iba tam nikto nebol. A tam nebolo ani jeden príves, ani jedno obytné auto, ani jeden stan, nebolo tam nič, prázdna lúka. A ja hovorím, Vetka, to nemôže byť tu, to musí byť ďalej. Tak sme išli ďalej a sme prišli na to, po neviem koľkých, môžem povedať, kilometroch, že my sme už v tom chránenom území proste a ja idem po tej ceste, kde chodia cyklisti a tak ďalej, vedľa nás Dunajec, strašne veľký kopec proste dole, ale tam sa nemá žiaľ otočiť. Hej, čiže my sme si našli, potom hovorím, že Vetka, ty si mala pravdu, ja som išiel ďalej, nemal som ísť ďalej proste a nebolo mi všetko jedno, lebo tam ten karaván som mal dlhý, je tam nejakých 6 metrov, 70 cm, proste skoro 7 metrov. To bol poctivý veľký karaván. No. A tam bol len taký mini výbežok
A ja som sa ti normálne rozhodol, že sa budem proste takýmto spôsobom proste otáčať dopredu. Á, to poznám. Počúvaj, ale to bolo po centimetroch. Tak Austin Powers, hej? Keď si videl ten film. Hej. No, Ivetka chcela ostať s Liuškou vnútri, proste nešli vonku, ale pod nami proste vieš, už vidíš dole, máš Dunajec a fakt po tých centimetrikoch si ideš. No ale samozrejme sa stalo to, že ja som vlastne zabarikadoval všetkým cyklistom. Takže cyklisti z jednej strany zo Slovenska, z druhej strany proste z Poľska, hej, kolóny, proste niektorí si ťukali na čelo. Hej, čiže no akým spôsobom sa nám to fakt podarilo. No a po svete, hej, nie, to bolo, hej. Čiže to bolo naozaj, vtedy mi to nebolo všetko jedno. Dneska je to už komický zážitok, hej, vtipný, ale zážitok, na ktorý nikdy nezabudnem proste. Hej. No a tak sme sa vlastne leteli do toho kempu, ku tej elektrickej pripojke a Ivetka mala si pravdu, proste bolo to tak a keď sa ma niekto pýta na nejaký zážitok, tak to je ten, čo naozaj, ten mi zašiel pod kožu. Hej, a ten si budem pamätať stále. To je super, ako nechcel by som to zažiť. Mne sa väčšinou stáva, že aha, to je tá odbočka, čo odbočím a väčšinou asi 7 metrov za ňou poviem, že tam som chcel odbočiť, zrobím kolečko. Príklad, kde to, základný problém Kavečany, zoologická záhrada, Košice. No tam sa na to stalo odbočka 4-krát nakreslená, napísaná. A hneď za tým je parkovisko. Prvé, čo zrobíš? Aha, tam bola odbočka, na parkovisku sa otočím a zase. No, ale tam to je úplne že zlé. No my cesty do tých Kavečan sme tiež prvýkrát išli, tiež s karavanom. A ešte, že nám hovorí, zase zle odbočíš. No my sme doslova cez takú nejakú poľnú cestu išli, normálne ešte sme mali požgriapané, ešte som mal staré okná, to ešte predtým som ich menil, chvála Bohu, porysané. Čiže ono zažiješ aj s tým karavanom proste veľa. Aj takých trampot, na ktorých sa potom už smeješ, ale a to si ešte na Slovensku, to si neviem predstaviť, že sa ti niečo také stane niekde v zahraničí a keď, nedaj Bože, neovládaš nejaký jazyk a sa nevieš nejakým spôsobom dohovoriť a tak ďalej. No, síce dneska už máme tie prekladáče, ale no, prajem každému karavanistovi len tie šťastné kilometre bez nejakých tých takých nepríjemných zážitkov. Tak 5 rokov dozadu som mal Volkswagen Amarok pick-up. Bol môj sen vtedy si zadovážiť taký karavan, ale nedostal som sa k tomu, nakoniec som ho predal, ale to bolo taký môj sen, že Amarok, pick-up, Európa. A môj ďalší sen bol dostať sa až do Vladivostoku, z najjužnejšej časti až od Portugalska a prejsť v podstate takú dlhú 30 000 kilometrovú trasu. Okay. V podstate. Ale to malo byť na pár mesiacov. Jasne. Zopár aut, zopár karavanov a s ubytovaním alebo v hoteloch ubytovaní v meste, lebo však Rusko je 1000 kilometrov, miliónové mesto, 1000 kilometrov, miliónové mesto a tie kilometre sa zberajú. Dobre, Martin, ja som veľmi rád, že si prišiel. Ďakujem ti za rozhovor, som veľmi rád, že sa vám darí, že ten Kapler pokračuje ďalej. Teším sa na nové updaty, ktoré mi prídeš povedať a možno, že by sme mohli na budúce niečo porozprávať z karavaningovej časti a možno, že by si mi mohol povedať niečo, čo sa ti podarilo. A dúfam, že nejaký tento špedičný prepravca si objedná aspoň 30 nových karavanov, lebo ja si myslím, že by to bolo to najlepšie pre nich, čo by mohli spraviť a podporili by tým slovenských podnikateľov a slovenskú výrobu a slovenské nápady hlavne. Tvoje slova do Božích uší. Ja tiež chcem veľmi pekne poďakovať. Veľmi príjemne som sa tu cítil a naozaj verím tomu, že aspoň niektorých z tvojich divákov, poslucháčov to osloví. Nevravím celkovo len ten Kapler alebo tak, ale ten karavanik ako taký a tie výlety a naozaj ten kontakt prírod v akejkoľvek forme. Či je to stanovačka, či je to klasický výlet. Proste učiť deti k tomu. Hej, a sami sebe dopriať proste. Toto je to najlepšie. Vyhnať sa do prírody. Presne tak. Všetci by sme sa mali vyhnať do prírody a sami na seba nakričať a povedať už choď von, neseď doma, nepozeraj tú blbú telku, lebo nedá ti nič. Áno, len ťa oberá čas. Len ťa oberá o čas a o zážitky. Tak, čiže ja chcem ti poďakovať, ďakujem všetkým, ktorí pozerajú. Chcel by som vás poprosiť, aby ste stlačili ten gombík, že lajkuj, odoberaj, alebo v podstate nerobte nič, len si to pozrite si Kapler, na stránke Kapler, údaje budú dole, sociálne siete máte, čiže ja to všetko dám dole, s Martinom sa môžete spojiť. Tak, budeme radi. Budem rád, že keď sa aspoň niekto niečo opýta. Presne tak. Ďakujem veľmi pekne. Otázky ešte samozrejme môžete klásť do komentárov a rád na nich odpovieme. Všetko dobré, majte sa pekne. Majte sa všetci. Čau. Díky. Ďakujem.